Krásny slniečkový deň vám všetkým. Rada by som sa vám predstavila. Volám sa Dagmar Vajsabelová. Som z Bratislavy a prijala som ponuku kandidovať do Europarlamentu. Som kultúrno-výchovný pracovník a ovládam 3 jazyky, angličtinu, nemčinu a ruštinu. Venovala som väčšinu svojho života práci s ľuďmi, zväčša v kultúrnej sfére a v rámci vzdelávania. A chcela by som prehovoriť najmä k mladým ľuďom, ktorí dnes majú úplne iné vzory, ako sme mali my. Ja keď som vyrastala, tak moje detstvo bolo veľmi šťastné, aj keď zapadalo do obdobia tzv. Socializmu. Boli sme veľmi spokojné deti, mali sme veľmi kvalitné školy a vzdelávanie, takže nielen, že som sa naučila plynule hovoriť 3 jazykmi, ale mala som aj veľmi veľa priateľov. Bola som organizovaná v rôznych skupinách a záujmových krúžkoch. Nesmierne veľa vecí ma vždy bavilo, takže bola som neustále obklopená ľuďmi, ale chcem vám povedať, milí mladí priatelia, že náš život vtedy bol veľmi farebný. Aj keď sme nemohli trebárs vycestovať do zahraničia, potrebovali sme na to špeciálny papier, ale hrávali sme sa vonku, liezli na stromy, naháňali sa, hrali rôzne hry a mali sme sa radi. Držali sme pokope, ale hlavne sme rešpektovali druhých ľudí a starších ľudí. Dnes sa tento rešpekt medzi ľuďmi a hlavne mladých k starším ľuďom vytratil. Nebolo mysliteľné, aby mladý človek alebo dieťa nejakým spôsobom osočil dospelého alebo na ňo zaútočil. Nebolo možné, aby my, žiaci základnej alebo strednej školy, sme atakovali svojich vlastných učiteľov. To vtedy neexistovalo. Rešpektovali sme ich, aj tých, ktorí boli k nami prísni, vymysleli si nejaké tresty, ale neskôr, keď sme vyrástli, sme pochopili, že bolo to oprávnené, pretože sme boli divokí, neskrotní, no proste mladí. Ale všetko sa vyriešilo a s odstupom času sa na to pozerám veľmi dobre a preto hovorím, mali sme šťastné detstvo. Aké detstvo, aká budúcnosť čaká súčasné deti v tomto stave vojen, nenávisti, závisti a strachov, ktoré na nás zosielajú každý boží deň? Prečo si neoverujete fakty, keď už máte ten Google a všetky možné vymoženosti byť non-stop aj na 2 počítačoch a laptopoch naraz? Mali by ste si viac preverovať, mali by ste sa učiť tie jazyky a vycestovať do zahraničia, aby ste vedeli porovnať a konfrontovať, ako žijú mladí vonku a či aj tam ich neobhlupujú cez médiá. A čo je vlastne pravda? Pravda je, že existuje žena a muž a tí majú spolu potomka dieťa. Že neexistujú žiadne ďalšie pohlavia. Je to výmysel, je to spolitizovanie myslí vás, najmä mladých ľudí. Sú to ideológie, ktoré zaviedli do súčasnej spoločnosti tvrdo, nekompromisne a hrubo a násilne. Je to proti zdravému rozumu. Je to proti prírode a je to proti akémukoľvek náboženstvu. Overte si to, milí mladí priatelia. Tí starší vedia, že mám pravdu. Urobme spolu znova mier. Urobme spolu dohodu, že budeme znova budovať zdravý, normálny ľudský svet.